Tak můžem. Slovensko je... Subjektivné. Slovensko je divočina. Geografický pojem. Slovensko je pre mňa slovenčina. Slovensko je diera. Kiež by Boh vedel. Slovensko je pekná krajina s milým personálom. Slovensko je niekedy domov. Je to niečo osobné. Slovensko 2.0. 20 rokov, 10 režisérov, 1 film. V kinách od 10. apríla.